Takže čau, vítam u môjho videa a ukážem vám, kde sa to stiahnu Hypersam Studio 3. Takže tam stránke Softoneeds. Aha. No a vlastne tu sa to stiahnu Hypersam 3.3, tu sú to aj 3.4, tu je ich tu proste veľa, dáte si stiahnuť. Rýchlo. Stiahnuť. A keď si to stiahnete, tak vlastne môžete už rovno sa vám toto nainštaluje, teda stiahne, ale ťuknite, spustiť, áno, teraz to chvíľku potrvá, z toho si nič nemusíte robiť. No dobré. Toto accept next, vlastne sa vám toto bude inštalovať, to ja teraz nebudem robiť. Dobre. Potom sa, keď to všetko budete mať, sa vám nainštaluje toto. To už vlastne je to, áno, Hypersam Studio 3, to je už je. Chvíľku to zase potrvá. No rýchlo. Čo to mám? No dobré. No vlastne ja to nemôžem už inštalovať. Alebo môžem. Tak vlastne toto už máte. Dáte next. Next. Lebo sa mám už inštalovala, to ja zase nebudem robiť. Lebo už mám skoro plnú pamäť, tak to nebudem robiť. No dobre, tak to by bolo snáď všetko a čau.